Pozrite sa, tu je trh prezentačných vitrín v 70. rokoch, v ére, keď boli prezentačné regále jednoduchšie a ťažko rozlíšiteľné. Za 40 rokov sa trh zmenil. Stal sa medzinárodným a všetko sa neustále mení, či už v obchodoch alebo u našich klientov. Produkty a služby sú zložitejšie. Projekty pre obchodné vitríny sú čoraz inovatívnejšie a náročnejšie na projektové riadenie. Musíme sa rýchlo prispôsobiť a zohľadniť každý typ krajiny. Zoberme si napríklad projekt luxusnej značky. Termíny sú kratšie a milníky tesnejšie. Napriek tomu má projekt často tendenciu ku predĺžovaniu. Stále sa uberáme komplikovanými cestami, čakáme alebo sa ponáhľame, zbytočne plytváme vzájomnou komunikáciou. Často plytváme časom, čo oneskoruje realizáciu. A meškanie nie je priateľné ani pre našich klientov, ani pre nás. Prečo teda takto pracujeme a strácame toľko energie? Je to zásluha klienta? Niekedy áno. Je to spôsobené dizajnom? Niekedy tiež. Ale najčastejšie je to celkovou prevádzkou, ku ktorej sa pridáva zlá organizácia, nedostatok jasného vlastníctva, žiadny jasný cieľ a následné opatrenia. Na ilustráciu tohto bodu sa pozrite na fázu návrhu formy. Prečo toľko mailovej komunikácie z Francúzska do Číny? Tisíce odoslaných e-mailov, nie vždy s relevantnými potrebami, čo vedie k chybám, zmenám a oneskoreniam. Napriek veľmi dobrým odborným znalostiam v Číne. Pôsobenie v silách tiež oneskoruje projekty. Je ťažké zistiť, kto čo robí, keď má prehľad len projektový manažér. Takáto práca nie je prispôsobená pri práci s náročnými a premenlivými klientmi, ktorí si vyžadujú rýchlosť a flexibilitu. Čas treba venovať pridanej hodnote, nie čakaniu alebo odovzdávaniu úlohy. Treba skrátiť časy prípravy a úloh bez pridanej hodnoty. Potrebujeme pracovať metodicky. Odstrániť zbytočnú prácu na zmenách a zbytočné čakanie, ktoré nevytvára pridanú hodnotu pre klienta. Nazývame ich biele zóny. Stále sú príliš dlhé a početné. Nejde teda o to, aby sme všetko robili rýchlejšie, ale o redukciu bielých zón. Spustili sme program QRM, ktorého cieľom je skrátiť čas realizácie, uspokojiť klienta a zjednodušiť naše toky. Výzva dodať marketingové vitríny za 6 týždňov namiesto 10 alebo 9 týždňov namiesto 14 v závislosti od vitríny pri zachovaní rovnakej kvality. Robiť veci inak. Lepšie spolupracovať, či už interne alebo s našimi dodávateľmi. Merajte náš pokrok. To je to, o čom je QRM. My sme už začali. Predajné projektové tímy posúvajú vpred vstupné údaje. Balíky na spustenie projektu sú jasné a zdieľané. Pravidelne sa konajú úvodné stretnutia a každý má definovanú úlohu a podiel. Zlepšili sme našu internú spoluprácu a tiež spoluprácu s našimi dodávateľmi. Už nepracujeme v silách. Teraz pracujeme v rámci útvarov QRM. Predvídame problémy a spoločne hľadáme riešenia, pričom sme flexibilnejší voči našim klientom. Vytvárame slučky spätnej väzby. Analyzujeme základné príčiny problémov. Zavádzame nápravné opatrenia ochotné podporovať neustále zlepšovanie. Skrátenie celkového času realizácie je kľúčom k spokojnejším zákazníkom a efektívnej tímovej práci. Pokojná pracovná atmosféra udržiavaná jednoduchými a vizuálnymi QRM nástrojmi je hnacím motorom pokroku a prvé výsledky sú už citeľné. Potrebujeme naďalej pracovať na zvyšovaní disciplíny a tímovej práce. Skrátenie času realizácie je nevyhnutné pre našich klientov aj pre nás.